Takže čaute, ja vysvetlám u prvého videa. A nie je to zo zmyšľových šíleností, sú tu minihry, áno minihry. Ideme si zahrať ne Bed Wars, ale Skywars. Bed Wars mi nejde. No a čo tá minihra je o tom, určite lektor viete, ale ešte raz ju vysvetlím. Že máte pozbierať čo najviac surovín a veci a ísť potom do boja a stavať sa na ostatné servery. Na konci vám dám aj pinu do videa a ešte ju vám aj do popisku, takže prídete na takomto serveri. Prvé, keby sa taký kávoš vám dostal, tak choďte tu a tu máte ostatné servery. Skywars je úplne posledný, toto je Bed Wars, tu je, počkajte, to je veľmi posledný. No proste nájde teraz Skywars, ale to je, prosím vám hodím do popisku videa aj pinu. A prídete si na tento server tu na Play a budete v takom letadielku. Takže keď budem na mape, vám to ukážem. Čaute. No takže, jak som hovoril, už sme z toho letadla prišli a dole máte také sekundy a keď sa skončia tie sekundy, sa prepadnete na taký ostrov, kde sú česty a musíte ich zbierať a ste v takom skle. A za chvíľku to pôjde vyhrať s bratrancom možno. No a ja natáčam asi 2 alebo 3 hry, hej. Teraz dávaj, ne. To je no. No a vykop si drevo. Musíte zobrať česty. To je jedno. A čo, ne? No vidíš, dobrý nápad. Ja to potom vyskúšam, keď ma dajú na toto. No a proste, jak som hovoril, musíte si zobrať čo najviac surovín. Nejaké somariny, neberte, šípy sú vám na prd, možno, tak mne sú, lebo sami nedá. Takže, čo ja iba toto. Takže to je jedna cesta. Sú tu aj ukryté cesty, samé tie veci, čo mám. Nevadí. Tak. Toto si zoberiem. Ja mám tu lagy, takže sa nešedujte. Toto beriem. Mám. To si dám zlatú. No takže, ale jak som hovoril, ideme sa stavať na ďalší ostrov. Tak. Čo? On je už tam? No tak, dobre. Dobre. Prepáčte, to bola rýchla minihra. Pardon. To bola rýchla minihra. No a keď skapete, tak prídete tu na tú vlnu. A keď skapete, dajte na ten Ender portál. No, toto vec. Ender portál, dobre som. A idete do spätu. Takže sa vám ozvem, keď tam budem. Čaute. Takže som tu a vidíte, že sa mapy menia. No to není moje ľube až tak veľmi. A máme také čity, že keď kopete po cela, tak sa vám bude pridávať jedlo. Vidíte? A už padám. Toto mapa není až taká dobrá pre mňa, pre ktorých môže byť. A už toto je iba jedna čestka. Takže rýchlo vám poradím ísť na vedľajší ostrov. Proste naťažiť si čo najviac blokov, spracovať si ich. Tak to je ja.
dať si ich do ruky, ale sa nezbrojiť, proste hneď, všetko hneď. A zrovna chodte tam. Tak to je jedno, kde pôjdete, ale bližšie je to. Sme tu za chvíľu. Sme tu. Ale na tomto ostrove je čudné, že nie sú žiadne čestky. A to je aj kos na prd. Takže ja si natočím Bad Hunter. Keď vydám toto video. Takže teraz idem na ten stred. Raz som už tam bol. Raz a nie. Hneď ma to zabil. Proste iba plieb a bum, už som dit. A to není dobré. Ide sa každý buduje na ten stred. Som pokadil. Ja nemám ani nič na sebe. No, už tam aj je jeden. Zdechol? Asi. Natáča, bol by som rád za 6 lajkov. Keď dáte 6, natočím video zo Bad Hunter. To som nemal robiť. A tu máš, hebni, skapaj. On má lepšie veci, proste ja nemôžem skapať. Nie. No a zase ste tu a prídete tu. A dáte si toto. No a toto bude asi tá posledná bitka, jak som vám hovoril, takže zase sa vám ozviem, keď tam už budem. Čaute. No takže čaute, keď budete počuť také zvuky v pozadí, tak prepáčte, to už je posledná hra. Tak, chápete ma. Inak nabieram si veľa blokov a idem hneď na stred, aj keď sa mám tu ešte čestou tajnú. Sami vidíš, to by mala byť. Tak není, ale neviem, čom to není. Ešte tu je jedna. Tak, tak. Tam je. Tak. Ja som vedel, že to tu je. Tak. Mám si všetko na seba dia. A helmu si tam takú. Hej, ale meč nemáme. Mám si sekerku. A ideme hneď na stred. Ne! Ale dobre. Tak. Štichli. Tak, ale už môžeme ísť tam.
Myslíte, že 40 bude stačiť? Tak. Už sme skoro tam. Jo. Tak. Berám sa kilku do ruky. Halelúja, konečne. Nič. Yes. Toto poberiem. Iba tie meče berem. Ja nie som zlý. Sekerku zoberiem. Yes. Tak. No, to je ono. No, výborne. OK, takže máme všetko vylútené, podľa mňa. Máme full, máme meč. Kde je? Takého? My sme nezobrali ho. Nezobrali. Tak, what? What? To mám veľké bugy. What? Toto si dáme rovnalej pozorneť. Už to ide hrať. Kto, čo, cetovka? Ja nenávidím hráčov. Ne, neviem, čo utekam, ale ja to neviem hrať úplne. No, tak to hrá väčší debil sveta, takže čaute.